som ti dal jeden v jednom, tak... Ty kamo, ale proste úplne berem se. Neviem, kde sa... No piče! Aha, dobrý, nej. Aj ty! Hlavu, ty kokos! Ja to jebem. Bože. Ty si dal hlavu. Ale ten nejsi. Piče, ty je úplný rank proste. Bremze? Bremze. Ja sa nedám proste. Ale ty stej debilou! Dobre. Dobre, teraz... A čo si mám kúpiť? Alebo zobrať neviem, teda. bremze. Ja si zoberiem, čo tu máme, ty kokot. 5-7. Zoberiem bremze. Zoberiem 5-7. Aby sa na mňa nenasral. Ty kokot. Skurvený. Suka! Čo ty chceš? Do piče. Prosím, kurva! Do piče. Nedarí, ja som išiel do obskopov. Ja sa neviem fakt, že to je živá rakovina. A ja sa skúsim, teraz skúsim. No. Zadriano. Ja som bol včera. Ja som aj zachodil, takže teraz musím mať istý. Nie, som bol včera. Nie, kámo, to bol jaký No rem. nechce. To bol proste pri bremeze. Piča, kurva. Kurva, kokot! Ja som nečakal. Ideme do úst? Tak poďme. Dobre, po piči. Ale to bol jaký rekt. Tak ideme Zeus. Si bremeze? Ty kokot! Tak to som v piči. No a ja. Ty kokot. Nekriká, chápeš? Tebe by ostalo aj tak jedno HP, keď ich to trafím. Chápeš? No. Mne to proste nekriká. Ja nechápem. Ja som klikal, mne to proste nekriká. To je pekný bremez. Aha, dobrý. Piča! Hej, to čo sa ti dá za nej? Ale to bol úplný rek. Ja sa neviem. A on ti ten net ostal rovno pod nohami, chápeš? Ešte na to môžem povedať, že bremeze. No piče! To jak ťa odhazuje, pozri sa. To je rek stupný. Si bremze? To spomalilo, ja som tam nevyskočil, chápeš to, to je žebráčke. Bože. Piča. Bremze? Nie! Mne to... Ale mne nechápe. Ja som dlho nenajkoval.
Hej, to bude tým. To bude isto tým. Neviem kedy mám proste to. Aha, ja neviem kde som vôbec. Ty kurva. Renze? Kurva, ja som nečakal, že ma chceš takto. Ojebať, čakaj, ja sa napijem. Farmatu. Počkaj, ešte nakúpim, ešte nehraj. Som pil. No. Ty žebraj. Celkom Nate. Ahoj. To čo Jaký reč. Ale, ja som... Hej, ale ty si asi, ja neviem, ale fakt toto bolo možno tak... Ja neviem, tak 300 si vystrelil skôr. 300. Ale istý Ja bol. nie. Kurva. Tak to teda bol iný Nate, to ti teda poviem. Myslím, že aj tento bol lepší. Piči, ja som prepol na ten zoom! Nie. Čo ma ťa za flash? Čo ma ťa za nade? Ty čo je? Ja som tam nemohol vyskočiť z rozhľadia a počul dúpať. A som si Ja povedal, nechápem, že ja som tam počkám. myslel. No, a ty si vedel o mne? Ja som si ale predstavoval sensitivitu. Na nižšiu. Po tebe sa dá dať ešte nižšia senzitivita. No. No! Ja ale zagujem jak žebrák. Man shipping. Aha, ja som mačkal viečkom, tak mi to vyhodilo. Kokot skurvený! Ja som zasekol. Ja neviem, kde som. Dobre. Čo? Ja som to nevidel. Ani od teba. Ty kokot. Ja som... Dobre. Ja si vždycky kúpim aj teka výjebaného. Aha, tak to čo som hodil za tým. Kokot skurvený. Aha, tak to čo som urobil. Ja neviem, kde som, ja sa kde si zasekol. Kurva, veď som vystrelil! No vidie! Ja to jebem. Musíš tebo treba nejak vyjebať. Tebo proste takticky vyjebať. Negatív. Budeš na ten top smoke? Hello there. Tak ale to sa nedalo, ty si vždycky na mňa počkeš aj... Nikdy neviem! Nie! Poďme only Deagle. Čo? Only Deagle. Digo? A potom pôjdeme Fajn, peťak. Bože, bez mi ti zavrať okno ten žebrák. Počkaj. Nie tu. Reseti to. Ty kokos, skoro som nemal na Digla, to som nechťa niečo kúpil. Čo na ty? To čo je? Jaký reč.
Ja proste, ja tam mierím furt a ty sa vystrkuješ furt a ja ťa netrafám proste. Čiže vyberám to nečistá. Čo mi sa mi chcú. Farmer. Dobre. Ty nevieš čo dávaš. Normálny skill. To bol skill teda, da ti poviem. Najväčší. To čo sa mi buglo? To čo sa mi buguje? No toto je iný skill, ty kokot, ešte sa ti to laguje, ty kokot. Normálne, čak ne to laguje. Však lebo inak by si ma nedal. Pozri sa na ten smok. Dobrý smok, že? Žal mi tu sobela toho posraného scouta. Neviem, kde som. Šera. Čo chceš? Dali ma na jednotky, vieš? Ja ťa inak nedám. Ja ti musím dať jednotku. Stay frosty. Ty kokot, je to jedno. 54 v jednom. To sa aj dá s diglom. Ja by som sa mal s tým diglom už naučiť niečo aj spraviť. Yes. Čo chceš? Ty chudák! To po pohode. Nie, zasekol! Zasekol. Hýkam, ale už by som ti nemohol dať. Máš koľko? Nemáš jedno. Grenade out. Koľkatík si mi dal? Troch! A ja som ti dal v Ale koľkatík? chápeš? Ja ti vrajím, že ja ťa inak nedám, pokiaľ jedine ti musím dať jednotku proste. Že ty mi buď dáš pičovinu, alebo ma nedáš. Move out. Deploying flashbang. Alebo mi podpálíš spawn. Čo ja mám v ruke nej? Ja som o tom nevedel, lebo ja si ma tak plešol. Čo kokotigl. Grenade out. To čo? Mi sa plakať. Ty si mi dal zabehu! Nie, mne sa tu laglo. Nebežal, mne sa tu laglo tak. Ideme kompeťak, nie? Vieš čo mi dal včera Zajko? My sme hrali taký server. Let's do this and get back in time for Také, chow. vieš čo je to jedna vec na arene. Aj rešte na scéne. No však Zen Gaming, či... Čo je to? Čo máš rage? Nie, to je normálne. Ty. Čo? To s tým fireom. To s tým fireom. Celkom pohode, nie? Do piče. Ale nedelaj ho. Ježiš, som našiel spod! Hlava. Skurvenec. Throwing grenade. Ja nevidím! Stačí, že ja teba vidím. Ale ja ťa proste nevidím! No nevidíš, no. Ja ťa proste vôbec nevidím! Nevidíš ma, no. Nevidím. No nevidíš, no, tak v pohode. Ha?
Ale ja nechápem proste, že aj ty si teraz bežal. Teraz som nebežal, ja som stál. Alright, gentlemen, this is it. Tak to sa mi tak laguje, ale... Fire in the hole. Aha, tak to čo? Ja neviem vôbec, kde som. Ohohoho!